Čaute priatelia, dneska trošku netypicky, s fajočkou na Liptove v horách. Tak mám takú filozofickú chvíľku, tak chcel som sa vás pýtať jednu vec. Čo je pre vás taký najistejší asset, ktorý máte v živote? A teraz myslím z pohľadu majetku. Je to dom, v ktorom bývate? Alebo sú to akcie, ktoré máte? Alebo je to váš dôchodkový účet? Neviem. Pre mňa je jednoznačne jedinou istotou Bitcoin. Samozrejme Bitcoin kúpený tak, ako sa kúpiť má. To znamená on-chainovo, cez žiadne centralizované zmenárne typu Coinbase, alebo nechcem teraz menovať a robiť nejakomu reklamu, nie. On-chainovo kúpený Bitcoin na vlastnú peňaženku. A to je tá najbezpečnejšia investícia, ktorú môžete urobiť. A ja teda toto neberte ako investičnú radu, pretože ja nie som investičný poradca. Robte si, čo chcete. Investujte, ja neviem, napríklad do tulipánových cibuliek, keď chcete. Ale Bitcoin nie sú tulipánové cibulky, ako by teda vám chcel niekto z vašich susedov navrávať. Nie je to tak. A to, že to tak nie je, na to treba veľmi dlhé štúdium, ktoré aj tí inteligentnejší nie sú ochotní podstúpiť. Poznám množstvo mojich známych, ktorí sa len stále uškrnajú nad Bitcoinom a nad tým, že ja som teda v Bitcoine ponorený a neustále opakujú tie isté hoaxy do kolečka. Mňa už to nebaví. A nedávno som videl jeden krásny citát Satoshiho Nakamota, tvorca Bitcoinu, ktorý povedal, že nemám čas vás presviečať o tom, aké má Bitcoin fundamenty. Ak chcete, študujte, ale ja na to nemám čas. A toto vlastne uplatňujem aj vo svojom živote. Jednoducho, ja už nepotrebujem, áno, jasné, sú priatelia, ktorí majú moji dobrí priatelia, ktorí majú naozaj snahu sa o tom niečo dozvedieť a majú pochybnosti, to je úplne v poriadku, ale majú otvorené mysle, vidím to na nich, tak som ochotný s nimi diskutovať. Hej? Ale s 99% ľudí už toto nerobím, lebo to je stratený čas a ak máte naozaj priateľa, ktorý vás neustále odvráva od Bitcoinu a od toho, aby ste do toho išli, nesnažte sa ho presvedčiť. Ja čo robím je, že poviem, naštuduj si to, tuto tomu venuj čas, tuto máš knihy, ja ti odporúčam preštudovať si tieto knihy. Keď si ich preštuduješ, až potom sa môžeš so mnou rozprávať, pretože tie rôzne hoaxy a hlúposti okolo toho mňa osobne to už nebaví a nemám na to čas. Hej. Radšej ho budem venovať vám, tým, ktorých už presvedčať nemusím. Preto teda kryptopriateľa beriem ako L2 kanál. Hej. Ja nie som Kikom, ja nie som kanál pre ľudí, ktorí sú na začiatku svojej cesty alebo ktorí chcú rýchlo zbohatnúť. Nie. Ja som Crypto L2 kanál, kde sa snažím ľuďom ukázať niečo viac. Hej. Niečo viac, čo krypto ponúka. Lebo my sme už naozaj ďalej v tom krypte. Už to nie je o Bitcoine. Už to nie je len o Bitcoine. Tak. Celé decentralizované financie sú natoľko veľká oblasť, že len v tomto jednom sa orientovať je naozaj ťažké. Hej. Čiže na začiatku musíte pochopiť Bitcoin, potom musíte pochopiť smart contract platformy, o čom to vlastne je. Potom musíte chápať, ktorá smart contract platforma je tá dobrá, tá pre vás dobrá. Potom musíte pochopiť stablecoiny, ako fungujú. A potom môžete začať chápať, čo je to lending, čo je to borrowing samozrejme, čo je to liquidity providing, čo je to looping, čo je to pákovanie v
DeFi, hej? Nie v tradingu, v DeFi. A možno zistíte, že sa vám otvára kompletne nový vesmír a to je ten vesmír, ktorý sa otvoril mne už pred veľkým časom. Mimochodom, prelieta tu čierny bocian. Ten tu lieta každý deň, to je zaujímavé. Dobre, o tom som nechcel hovoriť. Každopádne potrebujete toho strašne veľa na začiatku vedieť, aby ste sa do DeFi vedeli ponoriť a chápali všetky súvislosti, ktoré s tým niečo majú dočinenia. A DeFi naozaj vám dáva tú možnosť mať v živote cash flow. To znamená nebyť len ten moonboy, ktorý čaká, že ten môj coin vyletí 10x alebo 30x alebo 100x. Hej? To je akože, nehovorím, že to je blbosť, jednoducho, ak veríte nejakému projektu a máte na to naozaj skutočný dôvod a fundamenty má ten projekt, prečo nie? A ja mám zo pár takých, ale to je pre mňa 2, 3, 5% z toho, čo dávam do krypta, maximálne. Ostatné som pochopil, že jednoducho DeFi je tá cesta, ktorá môže vám vytvoriť prostredie na to, aby ste vedeli z toho žiť. No ale potom tu máme samozrejme právne prostredie a daňové prostredie, ktoré je na Slovensku. Teraz rozmýšľam nad takou diplomatickou rečou. Je v dobe kamennej. Myslím si, že čo sa týka DeFi, v podstate je to tak nejasné, lebo väčšinou teda aj tí daňári, aj tie daňové zákony sú prispôsobené tomu, že investujete do krypta. To znamená, investujete do coinov, do tokenov. Na toto už tie zákony nejako sú. Odmyslíme si výšku daní, hej? A v prípade Slovenska ešte aj zdravotných odvodov. Odmyslíme si to. Postavme si to vyslovene ako asety. A teraz, keď by ste sa pozreli na zákony Slovenska, a myslím, že aj Čiech, tak vôbec nerátajú s nejakým DeFi. Maximálne tam je staking a to je asi tak všetko. Ne? Ostatné protokoly sú veľmi na pováženou, jak hovoria bratia Češi. Myslím si, že nie je vôbec jasné, ako zdaňovať napríklad príjmy z liquidity providingu. Áno, myslím si, že keby som tu zaradil 5 daňovákov, tak dostanem 5 názorov na to, že kam to spadá v rámci daňových zákonov. Asi by to snažili sa dať niekde do stakingu alebo niekam inam, ale realisticky vôbec na toto nie sú špecificky stanovené nejaké pravidlá. Čo sa týka ostatných vecí, naozaj by ma zaujímal váš názor. Čo je pre vás ten pevný bod vo vesmíre? Čo sa týka investícií, čo je pre vás ten pevný bod? Je to váš dom? Byt? Je to váš dôchodkový účet? Alebo je to váš účet s fiatom v banke? Pre mňa nie, pre mňa je to Bitcoin. To je ten pevný bod, okolo ktorého sa dá otočiť vesmír. To je všetko na dnes. Taká filozofická chvíľka. Čaute.